Hrozí farebnému tetovaniu koniec? Európska komisia plánuje na základe odporúčaní Európskej chemickej agentúry zakázať niektoré pigmenty, ktoré sa používajú pri tetovaní. Dôvodom má byť ich údajná toxicita. Tatéri sa búria a spisujú petíciu. Podľa nich by takýto krok zakázal farebné tetovanie ako také. Tetovanie sa v modernej dobe stalo súčasťou hlavného prúdu. Zdobí ľudí z každej spoločenskej vrstvy, od umelcov až po politikov. Jeho farebné varianty sú však v priestore Európskej únie ohrozené. Brusel totiž tvrdí, že môžu byť toxické. Navrhuje zrušenie dvoch pigmentov, zelenej a modrej farby, a znamenalo by to, že 2/3 škály farieb by navždy zmizli. Zámer je taký, aby európski občania v tejto oblasti boli chránení rovnako v celej Európskej únii, bez ohľadu na to, kde sa tie pigmenty vyrábajú, či v EÚ alebo niekde inde, ale aj bez ohľadu na to, v ktorej krajine sa niekto z nás tetuje. V praxi by to však znamenalo, že by sa odstránila väčšina farieb. Paleta, ktorá pôvodne vyzerá takto, by ponovom vyzerala takto. V podstate farebné tetovania by ako keby zanikli. Podľa záverov Európskej chemickej agentúry totiž odtiene zelenej a modrej obsahujú toxické pigmenty, ktoré môžu byť potenciálne karcinogénne. Je potenciálne rizikové, že vzniku nejakých alergických reakcií, pretože sú to rôzne zlúčeniny, napríklad kovov, či už je to kobalt, chrom alebo nejaké farebné pigmenty. Ale z mojej praxe ja som nejaké závažné úplne reakcie zatiaľ nemala. Podobne argumentuje aj taterská komunita. S rastúcim počtom ľudí, ktorí sa dávajú tetovať, sa logicky nájde viac takých, u ktorých sa môže objaviť alergia na kov. Podľa Tatérov ich je však minimum. Ale toto je fakt ojedinelý prípad. Keďže ani alternatívy k týmto farbivám neboli vyhodnotené ako bezpečné, tak sa Európska chemická agentúra rozhodla, že dá dvojročné prechodné obdobie, aby výrobcovia mohli nájsť bezpečnejšie alternatívy ako tieto pigmenty, a tým pádom, aby aj to tetovanie mohlo byť potom bezpečné. Výrobcovia farieb sa s týmto problémom potýkali už v minulosti a zatiaľ sa im alternatívne zlúčeniny nepodarilo nájsť. Medzi tým Tatéri pripravili petíciu. A v podstate touto petíciou chceme zachrániť tieto dva pigmenty, aby sa naďalej tetovalo aj farebne. Petícia Save the Pigments zatiaľ nazbierala 30 000 podpisov. Petičný výbor Európskeho parlamentu by sa ňou mohol zaoberať už budúci týždeň. Adel Ghanam, televízia Markíza.